minulom videu sme sa pozreli na to, čo sú to kryptomeny. Ale na to, aby sme im lepšie porozumeli a tiež tomu, ako fungujú, tak musíme aj pochopiť technológie, na ktoré sú založené. Ahoj, ja som Sebastian a dnes sa pozrieme na to, čo je to blockchain a ako funguje. Blockchain je decentralizovaná, distribuovaná a verejná digitálna účtovná kniha, ktorá sa používa na zaznamenávanie transakcií na mnohých počítačoch v tom istom čase. A to tak, že tento záznam je nemenný bez zmeny všetkých nasledujúcich blokov a konsenzus siete. Takže teraz si to rozoberieme. Už z minulého videa vieme, čo to znamená decentralizovaný, ale aby som to iba tak zdrhnul. Keď je niečo decentralizované, tak to znamená, že to niečo neovláda alebo nespravuje jedna centralizovaná entita. Je to účtovná kniha, to v podstate znamená, že je to zoznam transakcií. Blockchain je taktiež nemenný, to znamená, že keď už je niečo raz zapísané na blockchain, tak už sa to nedá zmeniť. To sú všetko relatívne jednoduché termíny, ale teraz sa dostaneme na ten najdôležitejší a to je konsenzus. Čiže konsenzus znamená súhlas. Keďže blockchain je decentralizovaný, tak to znamená, že ho neovláda jedna jediná entita, ktorá si môže povedať, OK, toto tu patrí, toto tu nepatrí, ale namiesto toho blockchain prevádzkuje viacero entít naraz a tieto entity, či už sú to jednotlivci, alebo firmy, alebo organizácie, musia spoločne súhlasiť na tom, čo sa zapíše na blockchain, pretože máme viacero ťažiarov alebo validátorov alebo ktokoľvek títo ľudia sú, ktorí zapisujú tieto transakcie na blockchain a všetci sa musia shodnúť, čo sa zapíše na ten jeden blockchain. Čiže tento súhlas sa nazýva konsenzus. Čiže tak ako vo videu o tom, čo sú to kryptomeny, budem hlavne použiť ako príklad Bitcoin. Takže máme Bitcoinový blockchain, čo je zoznam všetkých transakcií, ktoré sa kedy stali a ktoré sa práve teraz dejú. A kto túto sieť spravuje, to sú ťažiari. A ťažiar je jednoducho počítač, ktorý robí dve veci. Za prvé, uchováva najnovšiu verziu blockchainu vo svojej pamäti. Pretože blockchain ako taký sa dá považovať aj za databázu. A druhú vec, ktorú robí, je, že sa podieľa na konsenze. Čiže ako to funguje? Keď ja chcem poslať tebe nejaké bitcoiny, tak si popýtam od teba tvoju adresu a pošlem ti bitcoiny na tvoju adresu. Ale čo sa stane v pozadí je to, že moja transakcia sa zapíše do tzv. Mempoolu. Mempool je v podstate taká čakáreň pre transakcie predtým, než sa zapíšu na blockchain. Následne je zvolený jeden ťažiar, ktorý zapíše tento blok na blockchain. Čiže tento ťažiar zoberie tieto transakcie z mempoolu, urobí, dalo by sa povedať, taký koncept o tom, ako by tento blok mal vyzerať a ak s tým súhlasí minimálne 51% všetkých ťažiarov na celom svete, no tak sa tento blok zapíše na blockchain. A vtedy ty dostaneš svoje bitcoiny. Potom, čo je tento nový blok zapísaný na blockchain a všetci ťažiari na celom svete majú doslova stiahnutý celý bitcoin blockchain vo svojich počítačoch, tak aj ten blockchain, ktorý oni majú v pamäti, musia updatenúť o ten nový blok. A medzi tým už sa ďalej hromadia ďalšie transakcie v mempoole. A potom sa proces opakuje. A ťažiar nie je vybratý až tak úplne náhodne. V podstate dostanú všetci ťažiari naraz matematickú hádanku. Nie je to ani príklad, je to skôr hádanka, pretože je to také ťažké, že sa to ani nedá vypočítať. Kde v podstate dostanú nejaký hash a všetci ťažiari sa preťakajú s tým, kto uhádne skôr to, čo bolo zahešované. Ten, kto to uhádne ako prvý, je zvolený ako ťažiar budúceho bloku. A keďže je táto hádanka taká veľmi ťažká a existuje toľko veľa ťažiarov na svete, tak je prakticky nemožné, aby jeden človek mohol zapísať dva bloky za sebou. A toto je tzv. Konsenzus mechanizmus. Je to spôsob dosiahnutia konsenzu. Máme viacero konsenzus mechanizmov, tento sa konkrétne nazýva proof of work, alebo v preklade dôkaz prácou, pretože títo ťažiari pracujú na tom, aby uhadli túto hádanku, čo je mimochodom tá časť, ktorá tak želie elektriku. Máme aj iné konsenzus mechanizmy, samozrejme, máme ich veľa, ale druhý najviac populárny je proof of stake, kde títo ľudia, ktorí zapisujú bloky na blockchain, už sa nevolajú ťažiari, ale validátori a namiesto toho, aby sa pretekali s tou hádankou a tým, tak jednoducho každý z nich uzamkne svoje kryptomeny do smart kontraktu, čo je v podstate taká ich zabezpeka a následne validátor, ktorý zapíše ďalší blok na blockchain, je proste jednoducho náhodne vybraný z tých všetkých validátorov, ktorí uzamkli svoje kryptomeny do validátorských kontraktov, ale tí, ktorí uzamkli väčšie množstvo kryptomien, majú tak trochu bonus. A je o niečo väčšia pravdepodobnosť, že zapíšu ten ďalší blok práve oni. Tento konsenzus mechanizmus sa nazýva proof of stake alebo dôkaz podielom.
keďže ty vkladáš svoj podiel kryptomeny, ktorá je natívna tomu blockchainu, ktorý chceš validovať, čo je v podstate tvoj podiel na tejto sieti. A ak si vybratý zapísať ďalší blok na blockchain a urobíš niečo zlé, alebo sa snažíš na tento blockchain zaútočiť alebo stejkovať nejaké transakcie, tak samozrejme všetci ostatní validátori to vidia a keď sa to stane, no tak sa ten tvoj blok revertne, čiže sa nikdy nezapíše na blockchain. Časť alebo celá časť tvojho stejku alebo tvojho podielu, ktorý bol uzamknutý, čo je mimochodom minimálne 32 etherov v prípade Ethera, bude odobratý a väčšine spálený, záleží to od blockchainu, ale pri Etheru bude spálený. Mimochodom tento trest sa volá slashing. Takže takto nejak funguje blockchain a teraz sa pozrieme na jeho štruktúru a ako vyzerá a čo na ňom reálne nájdeme. Začneme pri transakcii ako takej. Čiže ak máme nejaký prevod kryptomien, tak samozrejme máme odosielateľa a príjemcu. Potom samozrejme máme množstvo v tej kryptomene. Čiže koľko tomu človeku odosielam. A ďalej máme token. Posielam aj nejaký token, alebo je to čisto bez tokenu. Napríklad v prípade blockchainu Ethera môžem poslať niekomu Ether, ale môžem niekomu poslať aj namiesto toho iba token, napríklad USDT. Ďalší komponent je správa. Je tam nejaká správa zakomponovaná v tejto transakcii, potom máme podpis a nakoniec máme hash transakcie, čo je v podstate také poznávacie číslo tejto transakcie. A keď zoberieš viacero týchto transakcií a poskladaš ich pod seba, tak ti vznikne jeden blok. Takže okrem transakcií sa teraz pozrieme na to, čo blok obsahuje. Najprv obsahuje hash bloku, čiže v podstate také poznávacie číslo toho bloku ako takého. Ďalej máme parent hash alebo rodičovský hash, čo je hash predošlého bloku. Preto sa to volá blockchain, pretože za sebou nám idú tieto bloky a sú takto spájané. Že tento nový blok je napojený na ten predošlý blok, pretože je v ňom zakomponovaný hash predošlého bloku. To je tá reťaz, ten chain. Ďalej máme block height, čiže výška bloku a to je v podstate poradové číslo bloku. Prvý blok, ktorý na blockchaine vznikne, sa volá Genesis blok a to je v podstate blok číslo 0 a potom idú 1, 2, 3, 4, 5 a tak ďalej. Ďalej máme veľkosť, čiže koľko miesta tento blok zaberá. A ďalšia vec, ktorú si môžeme všimnúť na tomto bloku je Merkle root. A to je matematická metóda na potvrdenie faktov v Merkelovom strome. V podstate toto sa používa na to, aby sme sa presvedčili, že tie dáta, ktoré sa dostali na blockchain, sú nepoškodené, celé a nezmenené. A to je v podstate hash, ktorý dostaneš, keď skombinuješ všetky hashe transakcií v tomto bloku. A ďalej máme block version, čiže to je verzia bloku. Momentálne máme 4 verzie blokov, čo sa týka Bitcoinu a ide o upgrade softvéru pomocou softforkov. Pričom po každom upgrade po určitom čase začne blockchain odmietať bloky, ktoré boli vytvorené pomocou softvéru predošlej verzie. To znamená, že ťažiari musia prevádzkovať aktuálny softvér a nie nejaké zastaralé verzie spred 10 rokov. Ďalej, nonce. Ak tomu dobre chápem, tak ťažiari zmenia hash bloku toľkokrát, aby vyčerpali všetky 32-bitové hodnoty a potom je považovaný za dostatočne náhodný, aby nemohol byť za žiadnych okolností zrekonštruovaný. Coinbase. Nie, nehovoríme o brokerovi, ani o firme, ani o burze, ale o Coinbaseovej transakcii. Coinbaseová transakcia je prvá transakcia v každom bloku. Ide o jedinečný typ transakcie, ktorú môže vytvoriť ťažiar. Používajú ich na výber blokovej odmeny za svoju prácu a tiež za všetky poplatky za transakcie. Všetky tieto poplatky a odmeny sú poslané do Coinbaseovej transakcie. Takže keď ťažiar zoberie transakcie z mempoolu a zoradí ich do bloku, tak sú spočítané všetky poplatky z týchto transakcií, k tomu je pripočítaná odmena za blok a to si v podstate sám ťažiar zapíše do Coinbaseovej transakcie, ktorá je postavená na vrch bloku a niekam si odložil túto hodnotu, či už je to jeho vlastná peňaženka, alebo peňaženka niekoho iného, alebo peňaženka ťažiarského fondu. Block time. To je jednoducho čas potvrdenia jedného bloku. Pri Bitcoine je to cca 10 minút. Ďalej máme difficulty, čiže inak povedané náročnosť. To je úsilie potrebné na vyťaženie bloku. Blockchainy Proof of Work implementujú určité pravidlá, ktoré spôsobujú narast alebo pokles v závislosti od hashovacej sily sieti. Čiže, čo je to hashrate alebo hashovacia sila? Hashrate je miera výpočtového výkonu v blockchainovej sieti, určený počtom odhadov za sekundu. Čiže znova, ak máme týchto všetkých ťažiarov, ktorí sa snažia vyriešiť túto hadanku všetci naraz, tak hadajú. A keď z tohto časového úseku vyberieme 1 sekundu a v tejto 1 sekunde spočítame všetky odhady od všetkých ťažiarov spolu, tak to je hashrate. Vďaka tomu vieme, akú máme výpočtovú silu v celej sieti. A keďže cieľom Bitcoinu je vyprodukovať jeden blok každých 10 minút, tak na základe
výkonu výpočtovej siete, čo znamená, ako rýchlo vieme uhadnúť túto hádanku, čiže v podstate ako rýchlo vieme zapísať ďalší blok na blockchain, vieme upraviť obťažnosť tejto hádanky, aby sme týchto ťažarov buď spomalili alebo urýchlili v uhadnutí hádanky. Tak, aby sme sa dostali na ten 10-minútový block time. Block time je 10 minút, má sa zapísať jeden blok cca každých 10 minút, tak obťažnosť sa postará o to, aby to tak bolo. A to pomocou hashrate. Čiže obťažnosť a hashrate sú priamo úmerné. A hashrate nám tiež pomáha určiť bezpečnosť siete. Čím vyšší hashrate a čím vyššia obťažnosť, tak tým je sieť bezpečnejšia. A posledná vec, poplatky. Tak za každú transakciu sa platia poplatky, tieto poplatky idú ťažiarovi toho konkrétneho bloku. Okrem toho ťažiar dostane aj blokovú odmenu alebo block reward len za vyťaženie bloku ako takého, čo je momentálne 6,25 bitcoinov, ktoré sú vytvorené z ničoho. Alebo sú vyťažené, pretože predtým ich nikto iný nemal, čiže sú to čerstvo vyťažené bitcoiny. Momentálne je inflácia bitcoinu okolo 5% ročne. Budúci rok v roku 2024 na jar sa myslím, že v apríli bude halving, kedy sa bude táto bloková odmena znižovať na polovicu. Tento halving sa deje každé 4 roky, čiže každé 4 roky sa zniží bloková odmena na polovicu, až dokým z toho nevznikne nula. Okolo roku 2140 bude bloková odmena 1 satu a keď bude ďalší halving, tak 1 sat je najmenšia jednotka, nedá sa rozdeliť na pol satu, čiže z toho vznikne nula a vtedy prestanú emisie nových bitcoinov, čiže bude nulová inflácia. Tak, to je bolo o blockchaine všetko. Ďalej si môžeš pozrieť moje video na blockchainovú trilemu a samozrejme naučím ťa všetko, čo viem na cryptokurs.sk. Ja som Sebastian a maj sa pekne.